nebezpečné so mnou. Tento týpek si hovorí splachovač. V poriadku, možno vám neuchváti meno, ale toto ale není žiadne meno. Nevíš. Tvoj život a preskakuje všetko, čo mu príde do cesty. Andy Slovensko, výrobca a distribútor palív. Pekne Martinovi Peťovi, pretože... Donesla si stôl? By chcel cez túto rampu skočiť 60 stôp do diaľky? No co ako? No nejaké mluví? No co? Co ako? Skočil na rampu a... 21-ročný slovenský reprezentant napokon skončil na majstrovstvách sveta v kategórii mužov 12. Všetci sme dúfali, že by dneska mohla byť na to pódiové umiestnenie, čo by bolo veľmi pekné, ale na záver som sa trochu pomýlil v tej pozícii do športu a potom som už nemal ani tie nohy na tom tak dobré, aby som teda bol do 3. Výbornú pozíciu jazdcovi Likvidasu pripravili bratia Velicovci, trojica urobila v konkurencii tímov, ktoré väčšinou pozostávali až z 9 pretekárov danej krajiny, parádnu robotu. Majstrach počet hodín sme ešte nešli, čiže bolo to rýchláka. Z jednej strany môžeme byť spokojní, dobrý pretek sme jazdili. Toto sú tie... Hlavne proste, keď som to sám. Košicam ide v lige karta, ale... Už po 46 sekundách Košiciach vyhral. Rozhodcovia na upokojenie. Zápasu 2-4. Uradujúcemu majstra 4-1. No už. Zaujímavejšia obohateniu o rozhodnutie.